Čaute, som Bota a vítam vás z môjho prvého tutoriálu v programe Cinema 4D. A dnes si ukážeme, ako spraviť svietiaci text aj s takou gulou. Najprv si nastavíme rendering, efekty a globálna iluminácia. Po anglicky Global Illumination, keď to máte po anglicky. OK, tak spravíme si plochu. A ja to dám jeviny. Dobre, čo je? Dobre, teraz motext a sem si napíšeme text, ktorý chceme. Ja dám môj nick napríklad. Dobre, klikneme sa na to, dáme CTRL-C a CTRL-V dvakrát. Teraz dáte tento náhľad a podľa tohoto si to pekne nastavíte. To by mohlo byť tak. Raz jedna. Počkajte, ale by som to spravil takto. Trošku hrub, to som dal moc. Mám tak 30. A tieto dve dáme k nemu. Dobre. Teraz spravíme si farby. Táto bude čierna, som zvyknutý na čiernu. Svietivosť môžeme dať farba čierna tiež. Tu svietivosť dám 70 a dám si ju dopredu a dozadu. Teraz ešte túto a tu si môžeme dať, ja neviem, takúto bledomodrú, ale tu dám tú svietivosť už aspoň 100. Tak, dám si do stredu. Sa mi nepodarilo. Sem. Dobre, označím si ich všetky a tak strán trošku vyššie. Mám to renderovať. No, je to trošku tmavé, ale spravíme potom. Teraz si spravíme ešte ten kruh. Tak, a dáme si ho asi sem a takto za to. Dobre. Teraz, tak to musím otočiť. Teraz ešte jednu farbu, ktorá bude svietiť z tej gule, ale 120 sem dám a tá bude taká istá ako toto. Tak ako je na vás, akú zdáte farbu, ale ja dám takú a táto bude taká, čo svietiť nebude. A vlastne môžeme dať ešte odrazivosť asi 20. Tak, najprv dáme túto, čo bude svietiť. A teraz si nastavíme toto a výber prstenec hran. A držíme shift a dávame sem. Ne, tam som nechcel. Sem. Prečo som to tam nechal? Sem a priťahneme tam túto tmavú. Keď to chcete ešte posúvať, tak musíte mať toto, aby sa vám to a toto, by sa nám to posúvalo takto, takže keby ste to nemali zakliknuté tak by sa stalo takéto niečo. Je to nechutné. Dobre.
Teraz som to pozrel zase. Wow, ví. Hore. Teraz to... Hej. Uvedom sa. Tak, teraz to zase otočím. No, ale... Trošku vyššie. Sem. Tak. A renderovať. Zase chvíľku počkáme. No. Je to celkom pekné, ale je tu ešte jedna chyba. Je to trošku tmavšie, takže si dáme toto a plošné svetlo. Si ho zdvihnem, posuniem kam potrebujem, ja si ho dám takto. Tak, CTRL-V a dám si ho ešte sem. Tak. Neviem, ako tá gula bude vypadať. Renderuj sa. No, už je to trošku lepšie. Ale tá gula je tuto trošku tmavšia. Tak, ja by som si ju ešte trošku takto zdvihol. A dal by som sem ešte takéto svetlo. A k tej guli. Si dám niekde... Neviem, kde to vesne. Si to teraz 50. A... Asi tak? Tak tam po prípade čest tak tam. No nedám. Nevadí. Tá gula môže byť taká. Trošku si to priblížim. Rovná strana, to mám trošku v strede. Ako. A ešte nastavím toto v renderingu. Veľkosť tak dám 1180 780. Neviem, si môžete dať ako chcete. To dávam takto. Takže praví sa mi z toho iba obrázok takto. Odtiaľto, špinavá mucha. A pozrieme sa, ako by to vypadalo. No Rob, ja mám na teba 3 dny.
to vypadalo ako. Tam je tá odrazivosť. No. V podstate by to takto mohlo byť, ale to je iba 10%. Sa mi to nepáčilo. No. Teraz dáme toto. Renderovať. Ne. Ešte som na niečo zabudol. Nastaviť, kam sa to bude ukladať, tak. A tu mám tuto. A dáme YouTube. Dobre. A teraz to už môžeme to uložiť. Chvíľu sa nám to bude renderovať. Rob. Tak neznášam čakať na to, kým sa mi to vyrenderuje. Ale čož. No tak už to máme. Zatvoríme. A tu by som to mal mať. No, toto je ono. To Sauron. Ne. No. Ja sa to teraz bude otvárať v Cineme, pretože tak mám nastavené. Ale veď v programe. No a vypadá to nejako takto. Neviem, podľa mňa je to celkom dobré. Pokiaľ sa to páčilo aj vám, tak dajte like, po prípade odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Čau.